Stánok Philipsu na IFE 2015 patril k tým zaujímavejším. Nechýbali tu napríklad ani rôzne zaujímavé Bluetooth reproduktory. Mnohé z nich sme dokonca nevedeli ešte nájsť ani v slovenských e-shopoch. Ako vidíte napríklad na tomto kúsku, aj regulácia hlasitosti môže byť elegantná a praktická. Sluchadlá, ktoré majú namiesto klasického audio jacku priamo pripojenie do iPhoneu alebo iPadu cez Lightning konektor, sa síce nestretli s našim pochopením, ale sú jednoznačne zaujímavé. A tu už môžete vidieť k smartfónom pripojené zdravotnícke pomôcky alebo baby monitor. Thank you.